Otec, ti ďakujeme za túto možnosť byť s tebou, za to, že tvoje pozvanie je také, ktoré nikdy nekončí, že my môžeme neustále prichádzať k tebe a nechať sa tebou premieňať, uzdravovať, vyzbrojovať, že ty si ten, ktorý nás vedieš. Ti ďakujem za týchto bratov, sestry, za toto spoločenstvo, za túto rodinu a sme tu spolu pred tebou a prosíme, daj, aby pre každého jedného z nás to bol čas, kedy budeme premieňaní. Otvárame svoje srdce úplne pre teba a hovoríme, ty konaj, čo ty chceš. Ty hovor, čo ty chceš. Každé jedno srdce, prosím, Otec, aby bolo zasiahnuté tvojim slovom, tvojou milosťou. Prosím, daj, aby toto nebolo len niečo, že ideme zbierať informácie, ale že my naozaj chceme vykročiť, urobiť krok, nový krok v boji, nový krok v tom, aby sme ešte viac tvojej slávy prinášali na túto zem. Amen. Amen. Môžete si sadnúť už. A ďakujem, že sme sa mohli spolu modliť. A chcem ešte urobiť takú vec na začiatok, aby som predstavil dievčence, s ktorými som tu. A Marišku prvú predstavím. A Mariška Škovierová. A veľmi sa teším, že ona tak rada je, keď sa tu môže postaviť a keď ju predstavujem. To je na jej teraz ako pokoru. Môžete, a mám veľmi rada, keď sa jej tlieska. Keď sme mali prípravný čas Campfestu a sme hovorili o tom, že by bolo dobre mať takýto seminár o modlitbe, o duchovnom boji v modlitbe, tak prvé, čo mi napadlo, že by to mohla mať Mariška, ale povedali, že na ten seminár už niekto je. Tak som povedal, že ak teda sa neprihlási ten človek, alebo že nebude môcť, tak to zoberiem s Mariškou spolu, keď ona bude môcť. A ten človek nemohol a potom som volal Mariške teda, že či ideme do toho, či ona ide do toho. A ona za chvíľu potom, po nejakom čase teda sa začala modliť a Pán Boh jej hneď hovoril, čo má hovoriť, takže to, čo budete počuť, bude Božie zjavenie, tak sme potom to prijali. Takže my dvaja vieme, že tu máme byť a ja verím, že aj vy viete, že tu máme byť, že toto je také Božie jednanie. Ďakujem. Ja za chvíľku dám Mariške slovo. Ja som vlastne len predskokant dnes a ten, ktorý to uvádza. A potom je tu ešte Maťka Belejová s Nelkou, oni budú hovoriť svedectvá o tom, že čo v praxi znamená duchovný boj. Môžete sa postaviť, aj prosím, zatlieskajte im tiež, oni to majú radi. To je Nelka, to je Maťka a ešte spievala s nami Euka Hrešková, ale ona sa až skrýla, ale tam ju vidíte a ju poznáte a môžete jej tiež zatlieskať. OK. Nemáme veľa času, tak ja naozaj by som chcel, aby sme šli tak do toho, kvôli čomu sme tu a chceme byť tí, ktorí sa učíme, ako bojovať a zápasiť v modlitbe. Prvá veľmi dôležitá vec je, že keď chceme bojovať a zápasiť, to znamená, že sme v boji. A prvá vec, ktorú chcem zdôrazniť veľmi, nám to niekedy tak uniká ako kresťanom, že naozaj my sme v serióznom boji. A čím ideme hlbšie do poznania Boha, a čím sme bližšie pri ňom, tak podľa mňa sa ten boj zintenzívňuje a možno oveľa viac vnímame to, že kde my sme slabí, kde sú naše slabé miesta a kde nepriateľ môže útočiť. Kto z vás prežíva to, že ste naozaj v takom boji, v nasadení? Môžete dvihnúť ruku. Dobre, ostatní to začnete vnímať intenzívnejšie, keď pôjdete ešte ďalej, verím tomu. A druhá vec je, že my si potrebujeme uvedomiť, a veľmi často toto zamieňame. Neviem, kedy, či sa niekedy vám stane, že sa naštvete na nejakého človeka. A že máte hnev na človeka. Ja niektorých ľudí, hej, stačí, že desi prídu a viem, že potrebujem v sebe pokoj, aby som dokázal s nimi byť, lebo sme niekedy narazili, alebo čokoľvek sa stalo, ale toto je nesprávny postoj. Lebo my nebojujeme proti telu a krvi, ale my bojujeme proti duchovným mocnostiam. Čiže nikdy nie je za tým, keď sa aj niečo deje, človek, ale duchovné mocnosti a toto my potrebujeme oddeliť v sebe, predtým ako idem bojovať, ako idem zápasiť v niečom, tak ja toto potrebujem mať jasne v sebe pomenované, že ja nejdem do zápasu s človekom, ale s duchovnými mocnosťami. To sú len taký úvod, robím do toho, aby sme vedeli, kde sa hýbeme. Tretia vec, ktorú chcem povedať je, že niekedy mám pocit, že preto málo bojujeme, lebo sme uzavreli
falošné prímerie s nejakým hriechom, s nejakou zviazanosťou, s nejakým nedostatkom, s niečím, čo ma opantáva. A to falošné prímerie spôsobuje to, že my potom, keď nebojujeme s tým, lebo sme uzavreli akýsi mier, tak nevstupujeme na tie miesta a nie sme v takej slobode, v akej by sme mali byť. Poviem vám príklad. A Filištínci a Goliáš stali na jednom kopci a izraelská armáda so Saulom na druhom kopci. Z jednej strany ten Goliáš, ktorý mal 3 metre, prichádzal každý deň ráno a vysmieval sa všetkým tým Izraelitom na čele so Saulom a robil si z nich posmešky, dával ich dole. Hovoril im, že no čo, ktorý z vás pôjde so mnou, poďte, buďte chlapi, poďte, ideme sa pomeriť, hej, poďte, dáme si to a ostatní nech sa pozerajú a kto zvíťazí, toho armáda je víťazná. A tí chlapi 40 dní, ako keby sa tvárili, že ho nepočujú. 40 dní tam sedeli, Saul možno si dával na raňajky nejakú praženicu, hej, doniesol mu do toho kráľovského stanu ten chlapík, jeho sluha, pýtal sa, ešte furt vykrikuje, už je tam znova a netváril sa, že by toto bol boj, ktorý sa jeho týka, pretože prijal to, že ten Goliáš je veľký a on nemal v sebe tú kapacitu a ten potenciál, že ide do toho boja. Máte takú situáciu niekde vo vašom živote, že stojí nad vami Goliáš a že kričí a ťa dáva dole a sa ti vysmieva a ti hovorí, že ty to nikdy neprebojuješ, nikdy už nebudeš čistý, nikdy tvoja hlava nebude v poriadku, nikdy tvoje vzťahy nebudú v poriadku, nikdy nevyjdeš z tej svojej komfortnej zóny, nikdy nebudeš ako iní ľudia, nikdy nebudeš prežívať taký pokoj ako iní ľudia. A my zrazu ako povieme si, že vedený nemusím. A my sa stotožníme s tým, že my sme pod útlakom a naučíme sa dokonca pod tým útlakom žiť. A tá naša sloboda nie je žiť pod útlakom. Tvoja sloboda nie je žiť pod tým, aby si nežil v slobode Božích detí. A toto je ten náš problém, že my si zvykneme na to. A potom, keď niekedy vstúpime do nejakej Božej slobody, do Božej prítomnosti, zrazu sa nadýchneme niečoho nového, zrazu vieme, že existuje niečo viac, ale potom sa vrátime domov na to isté miesto a znova prežívame to, že OK, že tak som taký istý stále a to isté. Máte to tak niekedy? Chcem vás vyrušiť z toho a možno je dôležité, aby aj dnes, keď pôjdete z tohto stanu preč, aby ste išli s tým, že čo je ten Goliáš v mojom živote? Kto je ten Goliáš, ktorý ma tlačí, ktorý ma ničí, ktorý ma dáva dole a my by sme chceli, aby ste mali zbrane a vedeli, ako bojovať proti týmto Goliášom, aby oni neboli tí, ktorí sa budú vysmievať Božím deťom. Ktorí sa budú vysmievať tej Božej armáde, ktorá tu má povstať a my sme potom stiahnutí a my sme stiahnutí v tých svojich stanoch a čakáme, že čo sa udeje, či ten Goliáš tu bude ešte dlho kričať alebo ja neviem, čo sa bude diať. Chápete? Čiže chcem, aby sme boli vyrušení v tom, že naozaj každý jeden z nás sme povolaní do toho duchovného boja, aby sme tam prerážali. V liste Hebrejom je napísané, že v boji proti hriechu ste ešte neodporovali až do krvi. V boji proti hriechu ste ešte neodporovali až do krvi. Viete, čo je zápas, keď naozaj idete do takého fajtu, že kde naozaj to môže bolieť? Keď som bol bohoslovec, študoval som teológiu, mal som jedného priateľa, ktorý so mnou už študoval, on už zomrel, veľmi dobrý chlap to bol, veľmi som ho mal rád. Zomrel ako 38-ročný kňaz, myslím, že toľko mal, keď zomrel, dostal infarkt. A my sme spolu vyrastali v tom seminári, som s ním prvýkrát lietal na padáku, hej, učil ma, jak sa lieta, to ešte bol len taký kopírovací stroj vtedy, že sme kopírovali tie kopce, ktoré tam boli, veľmi vysoko nás to nevyhodilo, ale aj vtedy som prežíval to, že čo je byť vo výške a ten padák sa triasol a vtedy som si uvedomoval, že rýchlo ľutujem všetky hriechy, že keď sa zosypem. Ale on bol taký veľmi športovec a raz ma zavolal, že áno, poďže ideme si zaboxovať. A ja som niekedy chodil na karate do činkárne, verím, že to vidno, a sa smejím. A teraz ja hovorím, že dobre, tak poď. A išli sme na takú luku, na pažicu, tam za spisku kapitulu, dali sme si boxerky a neviem, koľko už sme boxovali. A potom som mu dal chtiať, nechtiac, takú poriadnu ranu a tak ho krv zaliala. A ja som si dal dole rukavicu, som povedal, ja končím, už nikdy nebudem boxovať. Odtedy som nikdy neboxoval, ani sa s nikým nebil, ani naozaj, ani hravo, ale naozaj ho zaliala krv. A ja som si uvedomil, že to nemalo tak byť, že by sme sa chceli len zašportovať nejak a zrazu tam krv tiekla. A ja mám taký pocit, že my niekedy by sme mali naozaj bojovať a my pritom sa iba hráme na boj.
My niekedy sme takí fejkoví vojaci. Taký, viete, že ja príjmem a nejdem do toho, že naozaj, viete, keď naozaj chceme byť svätí, naozaj túžime, aby sme boli víťazmi, tak my naozaj potrebujeme bojovať. Neurobiť to, že ja to akceptujem. Kedy naposledy ste naozaj seriózne povstali a povedali, že Bože, ja to sám nedávam a idem teraz za to sa modliť, postiť, idem v tom zápasiť, lebo chcem vidieť tvoje víťazstvo vo mne. A potom tvoje víťazstvo vo mne ma dvihne na to, že ja budem víťaziť s tým, čo je okolo mňa a jednoducho ten nepriateľ bude dúbkať kade tade. Pozor, nepriateľ v tvojom aj v mojom živote môže neustále rásť. Niekedy som čítal taký prednedávnom v jednej knihe taký príbeh, že jednu ženu napadol jej vlastný tiger a ju usmrtil. Viete, ona ho mala od narodenia. A vtedy to bol škvrnko, bubu alebo ňuňko, hej, malé tigrička, hej, tigričatko, a hladkala si ho, hladkala. A ten malé tigri, to malé tigričatko vyrastalo, až sa stal z neho poriadny tiger. A raz mu možno povedal, joj, môj škvrnko, a on si povedal, ja nie som žiadny škvrnko. Ja som tiger a ja patrím niekde inde. A skočil na ňu a ju usmrtil. Reálny príbeh to je. To sa stalo. My si niekedy neuvedomíme, že ten Goliáš v tvojom živote, ten tiger v tvojom živote neustále rastie. Ako ty nebudeš zatláčať, ak nezačneš hneď bojovať proti nemu, tak jeho sila v tvojom živote môže tak narast, že potom to naozaj bude oveľa väčší zápas. A preto je vždy veľmi dôležité mať pomenovaných nepriateľov v našom živote, s ktorými bojujeme. Lebo toto, ak nemáš, tak ťa to ohrozí a potom nemôžeš zažívať tie víťazstva. Títo ľudia, ktorí tam boli, Saul a celá armáda, neboli zvyknutí bojovať proti takým nepriateľom. Až keď tam prišiel Dávid, tak sa tam pozrel na celú tú situáciu, trápnu situáciu, ktorá tam bola, tak jak niekedy je tá trápna situácia v našich životoch, že my by sme mali byť niečo iné, a hovorím to aj za seba, lebo mal by som byť niečo iné a nie som, chcel by som byť iný a nie som, stále som v tom procese toho pretvárania, tak ako vy všetci, ako my všetci sme, ale keď tam prišiel ten Dávid, zrazu videl tú situáciu, on hovoril, že ale toto nie je Božie, že toto nie je v poriadku. A zrazu prichádza s tým svetlom do tej situácie, aby to premenil. A on hovorí, že ja pôjdem. A sa na ňom pozerajú veci. Prišiel od oviec, ešte smrdíš, hej, za ovcami, si priniesol len jedlo pre svojich bratov, že čo ty tam chceš ísť? Hej, on hovorí, že hej, ja pôjdem. Ja keď som chránil moje ovce, ja som zabil medveďa, ja som zabil leva, ja viem, že do toho nejdem sám, že idem v mene Pánovom, idem v mene Hospodinovom. A zrazu potom on, všetko to poznáte z Biblie, jak sa to tam zomlelo a nakoniec on dal dole tú zbroj, ktorá mu nesedela a on nie, že sa pochodoval na toho Goliáša, on sa k nemu rozbehol. Armáda sa bála, že ten Goliáš je veľký a podľa mňa David, keď k nemu bežal, tak si hovoril, že super, že je taký veľký, že nemôžem ho netrafiť. Hej? A to bol jeho postoj. On presne vedel, že čo má vo svojom srdci a presne vedel, k čomu ho Boh vedie. A on naozaj ho trafil, lebo mal natrénované. Lebo bol pripravený na tento zápas. Lebo vedel, že ako sa dá poraziť nepriateľ. A ja chcem pozvať Marišku, a ona bude teraz hovoriť presne o tom, že čo nás môže dvihnúť do toho a vyzbrojiť, aby sme boli ako Dávid a budeme zažívať tie víťazstva. Lebo toto je niečo, čo Boh chce pre nás, určite. Ďakujem. Viete, čo je najsúper na tomto workshope, som si povedala? Že na 100% nikto nie ste omylom. Že každý jeden z nás je v boji, takže určite ste tu dobré, ako Janko povedal, a neminuli ste sa teraz nejako svojmu cieľu, alebo nie ste tu zle, takže ja vás vítam na tomto zhromaždení bojovníkov. Cítite sa tak trošku? Keby ste sa náhodou nie, tak verím, že budete odchádzať odtiaľto ešte viac s tým, že som v boji. A dobrou správou ďalšieho dnešného dňa je, že buď sa aktuálne práve v nejakom boji nachádzate, alebo keď náhodou prechádzate nejakou takou dobrou fázou prechádzkou vo svojom živote, tak nič sa nebojte, za ďalšou zákrutou čaká nejaký boj. Takže buď sme v nejakom boji, alebo nejaký nás čaká za rohom. A ako Janko povedal, je strašne dôležité sa na tento boj dobre pripraviť a nezaspať si tu niekde príjemne, niekedy na nejakých konferenciách, campfestoch, na chválach a tak dúfať, že ja si tak nenapadne tým prejdem.
taká verzia neexistuje. To vám môžem slúbiť, že nás to zomelie veľmi rýchlo a odstrelí. Takže, mojou úlohou je teraz hovoriť tak dosť konkrétne o tom, že ako týmto všetkým víťazne prejsť. Asi viete, že názov tohto workshopu je ako v modlitbe bojovať a zvíťaziť. Ja sa priznám, že ja som najprv vymýšľala taký nejaký iný názov, ale ten neprešiel. Ale veľmi som rada, že sa to takto zostalo volať, pretože tento názov obsahuje presne tri kľúčové slova. A to je, že modlitba, boj, víťazstvo. Priznám sa vám, ja som učiteľka, takže ja by som veľmi chcela a mojou veľkou úlohou je, aby ste odtiaľto odišli s tým, že si to zapamätáte navždy. Takže teraz so mnou zopakujete tieto tri slova. Modlitba, boj, víťazstvo. Zapamätajte si to. Modlitba, boj, víťazstvo. A tie tri slova sú presne dôležité v tomto poradí. Boj bez modlitby ani nemusí nastať, lebo ak ju nemáš, tak ja to zomelie. Nečakaj, že nastane víťazstvo bez boja. Na to zabudni. Modlitba, boj, víťazstvo. Zapamätajte si to. Ja tomu verím. No. A teraz dobre počúvajte, čo vám poviem, lebo tieto slova, keď som ich ja počula, tak mi fakt zmenili život. Takže ja by som začala tým prvým. To bola modlitba, pamätáte si. Jedna taká špeci situácia je v Božom slove, keď učeníci prišli za Ježišom a poprosili ho, že prosím ťa, nauč nás toto a toto, a bolo to teda konkrétne, že nauč nás modliť sa. A je to v Lukášovi 11.1, ja vám to prečítam. Raz sa na ktorom si mieste modlil. Keď skončil, povedal mu jeden z jeho učeníkov, Pane, nauč nás modliť sa, ako ja naučil svojich učeníkov. A Ježiš im teda povedal, keď sa modlíte, hovorte, a to už poznáte. Inak trošku zvláštne na tieto situácie, že oni boli Židia a určite už sa akože modli dovtedy vedeli, takže niečo na tom Ježišovi muselo byť také fascinujúce, že si povedali, že poďme za ním a spýtame sa ho na to, že Ježiš, nauč nás to. A keďže Ježiš odpovedal na túto otázku, tak vieme z toho dve veci. Otázka bola správna, lebo Ježiš ich neposlal do keľu, alebo odpovedal im. Bola to správna otázka. A druhá vec, je to naozaj tak, modliť sa učíme. Toto je veľmi jednoduchá, ale dôležitá informácia. Niekedy máme pocit, že to na nás spadne nejak z neba, alebo sú niektorí takí vyvolenejší, ktorým to ide a druhým to nejde. Modliť sa normálne učíme. Takže Ježiš im odpovedal na túto otázku a ešte v Božom slove nám Ježiš ďalej odpovedá na to, ako sa modliť. A to je v Matúšovi 6.6. Ale keď sa ty ideš modliť, vojdi do svojej izby, zatvor za sebou dvere a modli sa k svojmu otcovi, ktorý je v skrytosti. A tvoj otec ťa odmení, lebo on vidí aj v skrytosti. Takže prvá vec, o ktorej sa tam hovorí, je, že kde? Prvý návod, ako sa modliť. Kde? A tá odpoveď je v skrytosti. Skrytosti. Toto je kľúčové slovo pre každý boj. Ja vám chcem dnes povedať, že každý boj začína v tej skrytosti. Ježiš nám to jasne povedal. Kde? Tam začína víťazstvo každého boja, v tejto skrytosti. A bez toho neprežiješ. Ja viem, že veľa dostávame aj v spoločenstvách, na stretkách, na chválach, na dobrých konferenciách, na dobrej prednáške. Ľudia, ale to nie je zdroj môjho života. Z toho neprežijem a na základe toho nevyhrám. Zdroj môjho života je v skrytosti. To znamená, zatvoriť sa do tej svojej komórky, do svojej izby, na 20-30 minút denne, kde ťa nikto nevidí, a byť so svojím pánom. Teraz k vám hovorím najvážnejšie, ako na svete viem, hej, že veľmi vás chcem pozbudiť, ak to nemáte. Ja uznávam všetky strelné modlitby a v autobusoch a len tak, aj všetky iné, ale s tým neprežijeme. Potrebujeme byť každý deň zatvorený s tým, ktorého milujeme, pre ktorého všetko toto je, ktorého chceme poslúchať. Takže 20-30 minút sa zavrie do svojej izby. To je hrozne dôležité. Ja by som vám rada dala nejaký super rýchly návod na to, ako vyhrať v každom boji. Urob toto, toto, toto a vyhráš. Ale rýchly návod neexistuje. Existuje cesta vernosti a skrytosti, že ty to robíš každý deň a zavrieš sa a nikto ťa neuvidí. A poviem vám, že Boh mi stále tak viacej ukazuje takú pravdu, že všetko, čo v našom živote nejako funguje, je znútra von. Že my okolo seba navonok riešime strašne veľa vecí, že to je taký svet teraz, tak urobiť takú peknú fasádu.
Ale to, čo reálne funguje, je znútra von. To, čo je v tvojom vnútri, to, čo sa tam v skrytosti vytvorí, to potom vylezie von. Predstavte si, že vaše vnútro by bolo ako keby taká záhrada. Hej, je to také tajné miesto, kde môžeš byť ty a Ježiš. A tejto záhrade, keď s ňou nebudete robiť nič, sa čo stane? Čo sa stane so záhradou, o ktorú sa nestaráte? Zarastie burinou, začne to tam hniť, zadusia sa veci, ktoré mali priniesť dobré ovocie. A tým pádom, ak tam bude chaos, vylezie z teba chaos. Keď bude v tebe niečo hniť, vylezie z vás hniloba. Nič iné. To neoklamete, to ľudia uvidia. Keď nás bude krásna nejaká vôňa a dobré ovocie, vylezie z nás dobré ovocie a krásna vôňa pre druhých ľudí. Keď tá záhrada bude pevná, usporiadaná, keď sa o ňu budete starať, orezávať tie veci, keď tam Ježiš bude chodiť, tak potom môže prísť hociaká vichrica a búrka a tá záhrada prežije. A ešte to bude aj na dobre. Takže táto záhrada, vám chcem povedať, že to neskrieme nijak, že ide to znútra von. A ako Janko hovoril, niekedy to strašne chceme fejkovať aj v našom duchovnom živote, že to nejako vybavíme, ten vonkajšok. Neoklamete to, skrátka neexistuje. Jeden citát Teresky Zavily mám strašne rada, ona hovorí, že práve o tej záhrade, že keby som vedela, aký krásny je ten, ktorý v mojom vnútri prebýva, nenechávala by som ho tam tak často samého. Nenechávajte ho tam samého, lebo je to kľúčové miesto a čas pre prípravu do vášho boja. A druhé slovo v tom citáte, ako sa modliť, je odmena. A tam Ježiš nehovorí o odmene raz v nebi, ale o tom, že už teraz tej komorke ti Otec dá tú tvoju odmenu. A kľúčové je pri tejto skrytosti, že ak čakáš odmenu od ľudí, na čo my sme veľmi, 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 veľmi naučení v tomto svete, že ľudia ti poďakujú, uznajú ťa, že ak čakáme odmenu od ľudí, tak skôr či neskôr ju nedostaneš. A čo sa potom stane? Som si istá, že asi nikto za tebou nepríde a nepovie, že Peter, tak ja ti gratulujem, ty si sa už celý mesiac modlil, ja ti chcem odovzdať cenu za najužitočnejšieho občana mesiaca, lebo si vymodlil prebudenie v našej farnosti, ďakujeme ti, tu je zlatá medaila. Asi sa to nestane. Nikto ťa tam neuvidí a nikto ti za to nepoďakuje. Ale ver tomu, že je to najdôležitejšia príprava na boj. Takže táto skrytosť je veľmi dôležitá. A mení všetko. A keď príde ten boj, ty vyhráš. Mne veľmi pomohla taká veta na začiatku môjho života s Bohom, ktorú som počula, a tam tá veta znie, že 80% kresťanského života je rutina. Ja neviem, aké je to číslo, ale viem, že pre mňa chodiť do tej komórky, do tej skrytosti, vôbec není vždycky super slávne, že hurá, juchu, niekedy to je naozaj tá rutina. A to vôbec nevadí. To vôbec nevadí. O to viac tam verne idem, lebo viem, že to rozhodne o všetkom. A tiež som si to uvedomila, ja mám rada také športové príklady. Dúfam, že to niekomu niečo povie, že viete, není umenie si zabehať. Je to dneska aj celkom také kúlové, dať si bioraňajky a potom si idem zabehať. Ale je umenie si zabehať aj 20. 30. krát, aj keď prší, aj keď som nevyspatá a zobudím sa, že sa mi fakt nechce. A ja len vstanem z tej postele, idem si zase zabehať. To je príklad k tej modlitbe. Takže, táto skrytosť je veľmi dôležitá. Určite tam patrí aj to, že byť ľuďmi Božieho slova a živiť sa pravdou, ale o tom sa nechcem zakecať. Špeciálne vás pozbudzujem, keď budete v tej komorke a máte sa ťažko, tak vďačnosť a chvála je ohromne silná zbraň. Keď úplne nevieš, čo povedať, za čo ďakovať, lebo si úplne rozsekaný, tak o to viacej chváliť Boha už dopredu za víťazstvo alebo za veci, ktoré čakáš a ešte nemáš. A je teda dôležité, ako som hovorila, tam proste verne prísť, aj keď nejako super nič necítiš. A tu by som zavolala Maťku, ktorá má svedectvo výborné. Ahojte. Tak ja sa chcem s vami podeliť s takou možno čerstvejšou vecou z môjho modlitebného života. A ja som sa už teda pred pár rokmi rozhodla, že naozaj chcem mať tú modlitbu skrytosti každý deň. Vyčlenila som si v kalendári každý deň jednu hodinu, že sa budem modliť. A naozaj veľakrát to je také, že ani obraz, ani zvuk. A špeciálne asi mesiac dozadu som mala niekoľko týždňov každý deň také, že keď som mala tú hodinu, tak to bolo, že nič. Že ani chuť, ani vášeň, ani
nič proste. A tak som si iba zobrala ten môj taký modlitebný zoznam alebo modlitebný plán, ktorý mám, že čo sa modlím, za koho sa modlím a rôzne formalizované modlitby a chvály. A to som si iba proste čítala úplne sucho, nudne a každý deň a už som po tých nejakých dvoch týždňoch začínala mať pochybnosti o tom, že toto je celé nejaké zlé, že ja som asi nejako mimo a že asi by som to nemala robiť, že to je asi zbytočné vôbec takto sa modliť, že to je ani není modlitba. A niekde vnútri som ako keby prežila niečo, že mi proste Pán Ježiš povedal, že ale vieš čo, že pre mňa toto boli skoro najkrajšie chvíle. Že to, že si tam aj tak napriek všetkým tým pocitom a prežívaniam a všetko, čo sa dialo, proste prišla a zostala, aj keď to bolo proste najnudnejší čas pre mňa, že ja som z tej modlitby nemala naozaj nič, tak Pán Ježiš ma keby utvrdil v srdci v tom, že to stojí za to a že pre neho to bol proste krásny čas. Tak vás chcem pozbudiť k tomu, že aj keď vaša modlitba niekedy vyzerá alebo nevyzerá vábne alebo super nabombovane, takže tá vernosť a tá stálosť prinesie svoje ovocie. Amen. Ďakujeme Maťke. Keďže som učiteľka, tak vám môžem zadať aj domácu úlohu. A nevadí, že sú prázdniny. To znamená, veľmi, veľmi vás chcem nahovoriť. Od zajtra, keď sa vrátite z Campfestu. Prípravte si každý deň, kedy bude ten váš čas s Bohom. Nenechajte to, že večer zistíte, jejda, zabudla som zase, už mi to uniklo celý deň a práve zaspávam. A keď sa vám stane, že z toho vypadnete, viete, aké heslo? Rýchlo naspäť. Nevadí. Začnite 1500 krát. Ale prosím, určite nepreplávame bez toho, že alebo nejak sa to stane. Čo si nenaplánujeme, nebude v tomto. No. A teraz prechádzame do ďalšieho levelu. A to je boj. Zamyslela som sa nad týmto slovom, že boj pred touto prednáškou a je normálne takým, že čo by bolo, že keby, že idem do boja. Ja mám rada aj také filmy, že Pán prsteňov a tak, všelijaké bojové filmy. A prišla som na to, že pre každý boj platia tri kľúčové otázky. Buď si ich zapíšte, alebo zapamätajte. Prvá. Čo potrebujem vedieť? Za koho bojuješ? Po druhé, proti komu bojuješ? A po tretie, čo si ochotný tomu boju obetovať? A uvedomila som si, že hej, ten bod číslo 2, že je to dôležité akože vedieť o tom svojom nepriateľovi, ale niečom, keď si vezmete aj toho Pána prsteňa, oni úplne od začiatku netušili, že koľko ešte škretých armád ich tam stretne a čo za príšery tam prídu. A ako Janko hovoril, že proste tie situácie prídu, zrazu nám tam nejaký obor tam narastol, hej, že podľa mňa úplne najväčšiu pozornosť tomu zase nemusíme venovať, ono niekedy aj super lepšie nevedieť, keby že sme všetko dopredu vedeli, čo nás čaká, tak sa zbytočne bojíme. Druhá vec, čo som ochotná tomu obetovať, je dobré rozhodnúť sa, že Bože, tu ma máš, ale niečom si tiež myslím, že keď prídete do tých jednotlivých bitiek, tak aj tak sa tam budete musieť teraz rozhodnúť, že idem do toho, dám ti toto, Bože, urobím toto preto. Chápete, že celkom to nevieme ako keby tak dopredu poňať. Ale tá prvá otázka, ľudia, teraz dobre počúvajte, že vedieť, za koho tu bojujem? Kto je on? Kto je on, pre koho je tu celý tento campfest, všetky tieto stany, všetky tieto chválové pesničky, nástroje? Kto je on, za koho ja idem bojovať? Kto je ten král, za ktorého možno ideme položiť životy? Ja potrebujem vedieť, kto je on. Že on je hoden toho, aby som aj čakala. On je hoden toho, že nás to niekedy bolí. Hoden toho, že mám otázky a nedostanem na to odpovede. On mi stojí za to namáhať sa, skúšať, ísť verne, prežiť úplne suché, nudné hodiny. Je hoden toho, aby som 1500 krát s ním začínala. A je hoden aj toho zomrieť za neho, alebo že budú vo mne zomierať veci, že on mi za to stojí. A to mení úplne perspektívu každého boja pre mňa. Ale potrebujem vedieť, kto je on. Ja preto s ním každý deň som, aby som si iba povedala, že ty mi za to stojíš, Ježiš. Milujem byť s tebou a milujem ťa a nech ma to stojí čokoľvek. Pomôž mi potom v tom boji vytrvať, ale stojíš mi za to. A ja vám chcem povedať na svedectvo ľudia, že ja sa milujem modliť. Pre mňa je to najkrajšia časť dňa, pre mňa, dobre, bola to najprv námaha, ale pre mňa je to úplne dar, každý tento čas.
Nemusí to byť taká nejaká povinnosť, že možno niekedy to ide ťažko, ale je to proste čas mojim kráľom a ak nebudem poznať jeho hlas, tak nemôžem potom v tom boji poslúchať. Tak chcem vás iba vám povedať, že toto je tá pointa do každého boja. Musíme vedieť, kto je on. A teraz ešte vám chcem povedať, keďže ja mám rada aj také konkrétne veci a body, s ktorými odídete odtiaľ, to je. Že ako teda do toho boja ísť. Prvá vec. Každé ráno, keď stanem, okrem iných modlitieb, si obliekam Božiu výzbroj. Poznáte to s Efezanom 6? Perfektné. K tomu sa ešte vrátim, tam je, že on presne, čo Janko hovorím, že hovoril, že nevediem boj proti ľudským nepriateľom, ale duchovným a preto si obliekam a vymenujem to prílbu spásy, pancier spravodlivosti, pás pravdy, štít viery a tak ďalej. Druhá vec, naozaj sa živím pravdou. Budete so mnou súhlasiť, žijeme vo svete, ktorý nám tlačí klamstva úplne do gebule, všelijaké nezmysly. A ja si to proste úplne predstavujem, že niekedy prídem a že si dám ako keby takú, po nemecky mi to napadá, taká, že Wahrheit z duše, že prídete a tak sa proste osprchujete pravdou z toho všetkého, čo sa na vás nalepilo. Že my to totálne potrebujeme, že ja to stále robím. Znova si pripomínam tú pravdu o mne. Napríklad, a to budete určite poznať tiež, že niekedy sa nám fakt tlačia také negatívne myšlienky do hlavy. Tak jednu vec, ktorú ma Pán Boh naučil, zapamätajte si ju, je, že, lebo toto v boji diabol často používa, že ešte aj mimo toho boja nám tlačí úplne klamstva u nás do hlavy. A mne to pomohlo, že som, že taká veta, že žiadna taká negatívna, utlačujúca myšlienka o tebe nie je od Boha. Zapamätajte si to, keď to príde na budúce? Žiadna taká negatívna myšlienka, ktorá ťa dáva dole, že ty si aký neschopný, ty to si pozri, ak si asi nezvládol tú situáciu. To nie je od neho. Keď ma Pán Boh usvedčuje, to je úplne iný hlas. Robí to tiež, ale úplne iným spôsobom. Ale takéto obvinujúce negatívne myšlienky treba rovno poslať preč. A teraz vám poviem, že ako to robím, tento boj s klamstvami, to sú také mojich pár tipov. Jedna vec, ako to robím, je, predstavte si, to je taký príklad, že sedíte na brehu, ideálne s Ježišom, ale to je akože nejaká situácia. A teraz prichádza po tej rieke loď. Tá loď je práve to klamstvo u vás, hej? Alebo nejaké pokušenie, blbo si predstavte. Tak máte tri možnosti. Jedna vec je nastúpiť na tú loď. Začnite sa tým zaoberať a už ste tam. Druhá vec, začať tú loď ostreľovať. Menej Ježiš, choď preč, to nie je pravda. Úplne. A tretia vec je zostať sedieť s Ježišom na tom brehu a nechať to odplávať. Nechať to odplávať. Niekedy je čas, kedy máme urobiť aj toto, lebo som to tak nazval, že diabol už keď nás nemôže dostať, tak on nás chce aspoň sužovať. A ja som si dala taký nadpis, že ja mu odmietam venovať pozornosť. Na truc. Ja som trošku taký rebelský typ a teraz on mi začne tlačiť do hlavy tie blbosti a ja si poviem, že ja odmietam venovať tomuto pozornosť, je to o mne klamstvo. Dovidenia. Alebo s Bohom lepšie povedané, nie dovidenia. Ešte som si... To je asi pravda viac, že jo. Neviem, či to zažívate tiež, niekedy na chválach vám naskakujú do hlavy úplné kraviny o tom, že či si dáte tie halušky, klobasu, alebo či bude večera, že prečo ten človek má také divné tričko. Tak už som sa tiež naučila, že ja si hovorím, že dokoľa nesúhlasím s tými myšlienkami, mňa to nezaujíma. A tiež to nezačnem ostrolovať. Minule som si vymyslela, že ja si každú tú myšlienku predstavím ako papier. Ja ho takto zhužvem, hodím ho do pomyselného koša a iba si predstavím predo mnou Ježiša, ja mu to takto ten kôž iba vysypávam pred nohy. Už iba zistím, že nad niečím rozmýšľam aj, že vysypala som kôž s Bohom. Skúste to niekedy, fakt mi to pomáha. Dobre, takže toto je dôležité, že nevenovať pozornosť veciam, ktoré nie sú od nás. Proste nezačať tú loď ostrolovať. A ešte ďalšia vec mi veľmi leží na srdci, ktorú by som vám chcela odovzdať. A určite to budete tiež poznať, že často ten zápas nepríde zvonka, také, že nejaké pokušenia, že teraz, alebo sa mi nejaké blbosti zvonka tlačia do hlavy, ale práve ten z najťažších zápasov je znútra so samou sebou. Boj so samou sebou. A jedna obrovská a žiaľ veľmi, veľmi úspešná diablová zbraň na nás je hanba. Je hanba. A potom nasleduje taká sebadiskvalifikácia, že presne také myšlienky, že ty sa tu na čo hráš na týchto chválach? Však ty dobre vieš, čo si zač. Alebo sa cítiť ako pokrytci,
úplne si spomente na všetko, že teraz sa mám ísť modliť, ja som tak špinavý, že ja ani nejdem k tomu Bohu sa ukázať na oči. Pozná to tu, prosím vás, niekto? Toto, môžete sa zapojiť do tohto. Že sa úplne sami ideme poslať do keľu. Obrovský príklad pre mňa v tomto v Svätom písme Peter, ktorý chodil s Ježišom dlho a potom ho zradil, ako viete. A už všetci aj zažili, že Ježiš sa im znova zjavil, dotkli sa jeho rán, oni sa museli o tom všetci nadšení baviť. A viete, čo urobil Peter? On sa seba diskvalifikoval a išiel si loviť ryby, lebo sa cítil ako posledná nula, lebo ho zradil, niekoho, koho najviac miloval. Musel byť strašná situácia. Peter je pre mňa takýto príklad seba diskvalifikácie. Ale čo vám chcem pripomenúť z tohto Božieho slova, čo urobil Ježiš? Prišiel za týmto Petrom, urobil mu raňajky a potom sa ho spýtal. Peter, miluješ ma? A to je to, čo Ježiš robí. Prosím, keď sa na budúce budete cítiť taký špinavý. Sadnite si k Ježišovi a verte, že jeho otázka bude iba, že máš ma rád? Máš ma rád, lebo to je to, čo ma zaujíma. Nenechajte sa oklamať touto hanbou a seba diskvalifikáciou. To už vôbec nie je jeho hlas. To už vôbec nie je jeho hlas. Ale je to veľmi úspešná zbraň, ktorú nás diabol odstrelí a my sami sa niekam zakopeme a zavreme. A posledný, piaty bod v tomto boji je nebyť sám. Ja neviem, prečo nám napadne vždy, keď sa máme ťažko a niečo nás zomelie, ako najlepší nápad, že ja teraz nebudem chodiť ani na stredku, ja sa neukážem. Ja si to tu sama vyrieším a chvíľu mi dajte pokoj. A sami sa odstrihávame, práve keď to je najdôležitejšie, ísť a byť s ľuďmi. Potrebuješ to s niekým zdieľať, aj keď sa ti nechce. Proste vidieť so svojou špinou von, so svojou slabosťou. Druhá vec, potrebujete každý jeden z vás, prosím, spoločenstvo. Bez toho nemáme šancu v tomto boji ustať. Ja viem, že to znie dosť radikálne, ale ja to vždy hovorím, že bez spoločenstva neprežije, že samotné spoločenstvo, už len to, že tam patríš, tak nám zabezpečuje proste duchovné krytie, ako keď idete s armádou, tí ľudia za vás bojujú. Že to je úplne o inom, že ty, keď si sám vojak v poli, tak si naozaj na odstrel. Takže potrebujete spoločenstvo niekam, kam patriť. Kam môžete patriť, alebo aj priateľa, nejakú ručnú brzdu, ktorý ti môže hovoriť do života. Príde sa vám povie, že Maríš, počuj, toto teraz žiješ zle, poď, ukáže mi to, hej, otvorí mi oči. No a práve táto modlitevná podpora, keď aj my sami už nevládzeme niekedy, tak je ohromne silná zbraň, od ktorej nás samozrejme zlý chce tiež odstaviť. Takže stáť za sebou takto modlitevne, vypýtať si modlitbu, byť v spoločenstve alebo mať ľudí okolo seba je ohromne dôležité. A teraz by som zavolala Nelku, ktorá má o tom tiež jedno výborné svedectvo. Tak ja by som vám rada povedala jedno svedectvo o mužovi, ktorý sedí tu na pódiu, volá sa Janko Buc, a aby ma mohol potom doplniť, prípadne opraviť, alebo tak. Tak možno niektorí ho teda poznáte viac rokov a on pred pár rokmi sa mu stala taká vec zdravotná, že jemu sa roztrieštila platnička v chrbtici a mal strašne také bolesti a miestami už nemohol ani chodiť a teda lekár mu povedal, že potrebuje ísť na operáciu a My sa s Jankom poznáme už nejakých pár rokov a takí priatelia sme sa tak dohodli, že mu budeme tak žehnať, budeme sa za neho modliť, budeme za neho bojovať, aby sa to čo najskôr tak akože vyriešilo, aby ho pán zázračne uzdravil. A Janko vlastne absolvoval tú operáciu a potom to trvalo nejaký čas, teda tá rekonvalescencia, možno to niekedy trvá niekoľko mesiacov a tak, a prechádzal taký pol rok, Janko ešte ledva mohol sedieť alebo vôbec stáť nejakú chvíľu. A sme sa stále tak modlili a jeho vlastne pozná strašne veľa ľudí na Slovensku a sme počuli tak, že rôzne v rôznych spoločenstvách, rôzne babky sa modlili na Slovensku za ňoho, že úplne akokoľvek vedeli, tak bojovali za ňo v tej modlitbe a stále sa to nejako nezlepšovalo, prechádzal rok a ja som sa už tak pýtala, že čo sa deje, že prečo pán Boh, však on ho miluje, však on je taký služobník na Slovensku, koľkým ľuďom on vlastne už zachránil život. A že prečo proste stále je to o tom istom, že dokonca po tom roku sa začal cítiť ešte horšie, že ako keby sa mu ten stav začal ešte zhoršovať. Ja som tomu úplne nerozumela, že veď pán Boh miluje, nás miluje, všetkých miluje, že prečo niečo neurobí. A potom vlastne išiel k lekárovi Janko a sa dozvedel, že pravdepodobne mu hrozí ďalšia operácia.
Tak ja už som išla za pánom a hovorím, že pane Ježišu, vieš čo, ale tak mi povedz, čo máme sa ešte modliť, alebo že čo máme robiť, že už niečo urob. A ja som mala taký pocit, ako tak, keby tak v mojom srdci znelo, že mi pán Ježiš povedal, že keď vytrváme v tej modlitbe, že každá tá naša modlitba ako keby uzdravuje každú bunku, alebo jedinú bunku, aby ste si to predstavili, hej, že v tele máme strašne veľa buniek a teraz, že každá naša modlitba uzdravuje jednu tú bunku, aby bol uzdravený. A ja, že vtedy som úplne tak padla na kolena a si hovorím, že pán Ježiš, tak ja sa chcem modliť, dokedy každá jedna bunka nebude uzdravená. A tak sme stáli a modlili sa každý deň. Každý deň sme sa modlili a mnoho ľudí sa modlilo, možno aj mnoho z vás sa modlilo. A potom sa stalo taký, naozaj taký zázrak, že to bolo úplne nádherné a mne tak pán Boh ukázal, že naozaj on je dobrý a láskavý a verný tomu, čo sľúbil, že asi po pár mesiacoch Janko išiel na také, asi neviem, či to bolo také krátke liečenie do nemocnice, alebo môžeš ma potom Janko opraviť, ale mu tam dávali nejaké teda infúzie, nejaké obstreky, ja neviem čo, všetko zdravotníci by ma vedeli doplniť, ale zrazu prešiel proste taký týždeň a Janko sa začal cítiť brutálne dobre, že zrazu z ničoho nič po tom roku, aj niekoľkých mesiacoch takého boja a čakania na ďalšiu operáciu, prišlo úplne také víťazstvo. Vtedy ja som si povedala, že Pane Ježišu, naozaj sa oplatí, že keď nevidíme proste možno to ovocie našich modlitieb, toho všetkého, čo prinášame vo svojom srdci, alebo ako každý deň sa modlíme za niekoho, prihovárame, že aj keď nevidíme to ovocie, že sa oplatí bojovať a že pýtať sa Boha, že čo sa deje v tej chvíli, že máme vytrvať, máme pritlačiť alebo čokoľvek máme urobiť. A že mne vtedy iba Pán Boh povedal, že modlite sa, že každá vaša modlitba uzdraví ďalšiu bunku. Tak to je také svedectvo o tom víťazstve, že Pán Ježiš ho potom uzdravil a že on tu teraz stojí a možno aj tancuje vo chválach alebo neviem, čo všetko dokáže ešte robiť, športuje a tak. Takže Pán Boh je dobrý a to je svedectvo jeho víťazstve v tomto celom. Aj, naozaj to bolo pre mňa také, viete, aj pokorujúce, že toľko ľudí sa modlilo a tak dlho to trvalo, ale chvála Bohu, dobre sa modlili. A naozaj môžem teraz všetko, lyžujem a na chrbte som chopok minulý rok zlyžoval, lebo som spadol a ma to tam viezlo na tej strane. A, takže hoci čo môžem robiť, ale ešte jedna vec mi napadla teraz, keď Nelka hovorila, aby som to tiež povedal, lebo viete, my niekedy nevieme, v akom útlaku sa iní ľudia nachádzajú a veľmi je dôležité ako keby byť tí, ktorí budeme vnímať, že do čoho a proti čomu bojujú, hlavne tí, ktorí niečo vedú. Ja som teraz farár vo Východnej a predtým som robil rôzne veci, ale chcem povedať, že keď som bol v televízii v Luxe, keď som robil, tak pre mňa začiatok tej služby tam bol obrovský duchovný útlak, ktorý som prežíval. Ja si pamätám na situácie, keď som sedel a všetko, ako už som sa dostával do tej služby, jak to má fungovať, jak má televízia byť, ale ja vo vnútri som nevedel dýchať. Hej, že pre mňa to bol taký tlak, že ja som nevedel, čo mám so sebou robiť a potom som to tiež povedal jednému chlapcovi, ktorý tam prišiel, Pán Boh ho poslal ku mne, prišiel povedal, že Pán Boh mi povedal, že mám ti robiť asistenta, že ti mám pomôcť, keď ti dá čo treba. Chvála Bohu, buď tu, prosím. Hej, a bol pri mne a potom asi jedna z vecí, ktoré som mu na začiatku povedal, že prosím, ja akokoľvek silno môžem vyzerať, že ja potrebujem, aby sa ľudia za mňa modlili, že ja to sám nedám. A on mi povedal, jasne, urobím niečo a prišiel na druhý deň alebo na tretí a mi povedal, že máš 49 modlitebníkov, že každý deň v týždni sa bude 7 ľudí za teba modliť. Myslím, že ty si super, že to je úžasné. Prešlo možno 10 dní a ja presne pamätám, jak som stal na balkóne v byte v Bratislave, kde som vtedy býval, jak som sa nadýchol a zrazu som si povedal, že Bože, že veď ty si v tom celom so mnou. Že zrazu mi svitlo a úplne to bola iná úroveň chápania, pokoja, plnosti vo mne a to bolo vďaka tomu, že bratia a sestry sa modlili. Tak keď sa modlili, keď som bol chorý a mi to pomohlo, tak aj v týchto duchovných veciach je veľmi dôležité, aby sme za sebou stáli. A ja si uvedomujem, že ľudia, ktorí majú určitú autoritu a majú určité poslanie, tak voči ním je ešte oveľa väčší útok preto, aby ich to zastavilo, aby tam nešli. A preto my potrebujeme sa modliť za všetkých tých, ktorí sú okolo nás a majú autoritu. Ale my veľakrát, možno ani seba samých nevidíme to, že aká autorita je nám priznaná a daná.
ty máš tiež autoritu v tom duchovnom svete, ako náhle prežívaš to, že nemáš slobodu vo svojom duchu, že nelietaš, že si pri zemi, že nevieš dýchať do svojho vnútra, že neprežívaš Božiu prítomnosť, že nemáš pokoj vo svojom vnútri, prosím, chod do svojho spoločenstva, tak jak Mariška povedala, chod za svojimi bratmi a sestrami, chod za tými, ktorí si tu blízky a povedz im s pokorou, tak jak si, že prosím, modli sa za mňa, ja to teraz nedávam, cítim sa mizerne. To je to, že ja si na to môžem zvyknúť. Ja môžem sa naučiť žiť v tom nejakom mizernom nastavení, ale toto nie je to, čo Pán Boh od nás chce. Pán Boh chce, aby sme žili takú plnosť slobody Božích detí. A ja preto potrebujem vás. My sa navzájom potrebujeme. To je to telo Kristovo, ktoré zápasí za seba a zápasí proti nepriateľovi a za kráľa, ktorého milujeme. Ja tu mám ešte záverečnú časť, a to viete, je ten tretí bod, a to je víťazstvo. A potom by sme sa ešte chvíľu modlili. Uvedomujem si, jak Janko hovoril, že na to, aby sme mohli spolu bojovať, tak my sa tu proste potrebujeme stretnúť všetci takto po jednom bojovníci, ktorí už budú mať na sebe tú výzbroj a v ruke tú zbraň. Že nie iba taká nejaká chaotická banda, hej. A preto môj posledný bod práve súvisí s tým, že ako prísť už taký oblečený, to je to, čo som vám spomínala, tú Božiu výzbroj. A akože je to jednoduchý citát z Božieho slova, ale to, čo som hovorila, že je tam, že obliekam si prílbu spásy, pancier spravodlivosti, dávam si pás pravdy, ale ja som sa to tak za každý modlila každá ráno a raz mi Pán Ježiš ukázal takú súvislosť s ďalším veršom, ktorý možno tiež budete poznať, a to je, že ktorý ste v Krista pokrstení, viete? Krista ste si obliekli. A mne vlastne Pán Ježiš ukázal, a ja odtedy sa to tak modlím, že ja keď ráno vstanem, tak ja si obliekam Jeho. A ja sa to aj tak modlím, že Ježišu, ja si obliekam prílbu spásy, lebo Ty si moja spása a záchrana a ja to bez Teba naozaj nedám. Obliekam si Tvoju spravodlivosť, lebo moja je úplne, že nulová. Ja som úplne, že slabý človek, s mojou spravodlivosťou to nedám, ale ja si normálne obliečem tú Ježišovú spravodlivosť, ktorá je úplne bezchybná a preto bežím s týmto nepriestrelným pancierom. Prepášem sa pravdou, ktorá je Tvoja pravda o mne. Potom si beriem Jeho ako štít, On sám je môjim štítom, On zastaví tie ohnivé strely. Zoberiem si Božie slovo ako meč. Hovorím si, že toto si Ty, moje Božie slovo, ja sa s Tebou stretávam. A takto si ho celého oblečiem. Lebo tá dôležitá vec, čo ma Pán Boh naučil v tom víťazstve je, že pravda o nás ľudia je, že my sami zo seba sme totálne slabí, každý jeden, a na fleku to prehráme. My to na fleku prehráme. Ja zajtra som tu na pódiu a o týždeň, možno ma to zomelia, kto vie, čo sa stane, nerobím si o sebe ilúzie. Ale viem, že keď si Jeho oblečiem a keď sa spoľahnem na Jeho silu, tak to vyhráme. Tak to vyhráme. A ja chcem vyhrať. On je víťaz. A to víťazstvo, čo ma on naučil, je, že ja sa v niečom cítim stále slabšia a stále závislejšia na ňom. A vidím, že on je naozaj víťaz a že celé to závisí od neho, že jeho si obliecť. A že je absolútny a definitívny víťaz v každom boji a že keď budeme s ním, tak sa nemáme čoho bať. A ja by som vás teraz chcela pozvať do modlitby. Ak môžete, aj sa postavte, aby sme sa tak zobudili. A ja okrem iného ešte, okrem tej Božej výzbroje, tak začínam každý deň, že tak hovorím Bohu, že vieš čo, Pane Bože, že ja viem, že sa na mňa aj teraz pozerá úplne veľa ľudí, alebo dneska sa na mňa pozrie veľa ľudí, všelaké pohľady na mňa dopadnú, aj také fiktívne, ako by sa pozerala na mňa moja mama, môj otec, môj farár, môj vedúci spoločenstva. A hovorím, že vieš čo, ale že ja teraz sa chcem postaviť pod Tvoj pohľad. A že úplne taký prvý krok do tejto modlitby spravme to, že taký, aký sme slabí v niečom, že nás to, že keby ideme sami zo seba, tak naozaj to nedáme. Tak sa iba postavme s takou našou slabosťou teraz pred Ježiša pod Jeho pohľad.
A ja by som sa s vami chcela teraz, aby sme sa spoločne tu tak obliekli do tej Božej výzbroje a táto armáda teraz môže vyraziť von a bude mať jeho oblečeného. A môžeme to robiť potom každý deň. Prosím, robme to každý deň. Ježiš, ja ti ďakujem, že si tu a že ťa máme. Ďakujem ti, že ťa máme. Ďakujem ti za tvoj pohľad na nás teraz, že tvoj pohľad na mňa je pravda. Že ja viem, že zajtra môžem padnúť, ty to vieš tiež. Ale že s tebou sa nemáme čoho bať. Chvál ti, že v našej slabosti sa môže ukázať tvoja sila. Že nevadí, že my tu stojíme v tomto stane banda hriešníkov a ľudí, ktorí vedia hrozne ľahko popadať. Nevadí, keď si ťa oblečieme a my to chceme teraz urobiť. Ja ti vyznám, že bez teba nemôžeme nič. Že ťa veľmi, veľmi potrebujeme. Ježiš, my si teba teraz obliekame, dávame si ťa na hlavu, na naše myšlienky, na naše úvahy, na naše premýšľania si nasadzujeme prílbu spásy a vyznávame, že my sme v tebe zachránení. Že nad každou aj negatívnou myšlienkou je pravda, že Ježiš, ty si už všetko zaplatil. A že si náš spasiteľ a záchranca. Ja si dávam dole teraz nejaké moje špinavé handry a dávam si tvoj pancier spravodlivosti, tvoju spravodlivosť. Lebo ty si sa za nás stal hriechom, aby my sme mohli mať tvoju spravodlivosť. Teraz si ju obliekame a prepasávame sa pásom pravdy a vyznám, že tvoja pravda o nás je tá jediná pravda. Že chceme stáť v tvojej pravde a do ruky si berieme meč, ktorým je Božie slovo a štít, na ktorom uhasíme všetky ohnivé strely toho zlého. A dávame si tiež obú pohotovú k ohlasovaniu evanjelia a pôjdeme, kam nás pošleš v tejto zbroji. Že si náš král a veliteľ a chceme ťa počúvať a ísť s tebou do víťazstiev, ktoré si pre nás pripravil. Tak tu nás máš, Ježiš. Otec, ťa milujeme a ďakujeme, že ty nás miluješ a že si tu a s každým jedným z nás počítaš. Ďakujem, Otec, za tvoju lásku, za tvoju blízkosť a že ty nikdy na nás nepozeráš ako na nejakú špinu alebo na nejaký omyl, ale že na nás pozeráš ako na svoje deti a my túto identitu tvojich synov a dcer veľmi potrebujeme žiť a ďakujem, že ty nám ju ponúkaš a že nám ju dávaš a prosím, aby si sa nás každého dotkol, aby sme prežívali hĺbku tvojej intimity na tomto mieste, lebo to nás dvihne do toho, že my nie sme tí, ktorí sa máme len kdesi viesť alebo kdesi obstávať okolo kraja, ale že my sme pozvaní zápasiť za tvoje kráľovstvo. A Otec, keď ťa milujem, tak ja vždy chcem sa pýtať, že čo môžem pre teba, Otci, urobiť? A daj, aby sme my vedeli počuť to, čo ty nám hovoríš, aby sme vstúpili práve tam každý, kde máme byť. Aby sme nehrali nejakú inú rolu, aby sme nemali na sebe Saulove brnenie, ale aby sme v takej slobode identity, ktorá nám je daná, kráčali tam, kde ty nás chceš mať. Otec, ďakujem za túto rodinu, za to, že sme tu, pretože nám záleží na tebe, na tvojom kráľovstve, na Slovensku, v Čechách. Prosím, dvihni nás do toho, aby sme vedeli, že je možné zvíťaziť. Aby naša myseľ bola obnovená v tom, že vieme, že s tebou to môžeme a s tebou to môžeme dať a s tebou môžeme ochutnať víťazstvo a potom ďalšie a potom ďalšie. Ale bez teba nič. Bez toho, aby sme s tebou kráčali, tak nezacítime chuť toho pravého víťazstva. Ale v tebe to máme zasľúbené. My chceme vykročiť a z tohto stanu odísť ako tí, ktorí sú odhodlaní vstúpiť a postaviť sa tam, kde ty nás vidíš a kde nás chceš mať. Chceme byť tí, ktorí budú bojovať za teba a za tvoje kráľovstvo. Amen.
kde ja vidím múry len, ty vidíš brány ukryté, ktorými pôjdem. A tam, kde nejakej cesty niet, ty vravíš, poď, nechaj sa viesť, hlas môj poznáš. Skúmaš srdcia, skúmaj moje, súď ma, nech je spravodlivé. Skúmaš srdcia, skúmaj moje, súď ma, nech je spravodlivé. Ďakujeme, Otec. Ďakujeme, že s Tebou môžeme kráčať a víťaziť. Ďakujeme, Ježiš, že Ty si ten víťaz na kríži, že Ty si porazil hriech, diabla a smrť. Daj, aby sme my stále kráčali v tom, čo Ty si nám pripravil a do čoho si nás pozval. Amen. Amen. Iďte v mene Božom. You called me out amidst the dark. You knew my name before the start. Well, I walked in your resurrection, rescued me.